Starosta obce Ruská Voľa nad Popradom nemal na úrade toaletu a hanbil sa do obce pozvať návštevy. Mal totiž iba latrínu za obecným úradom. Všetko sa však zmenilo. Latrína pri obecnom úrade je od dnešného dňa minulosťou. Raz, dva, tri. Dobre, hop. Po 40 rokoch sa takto skončila existencia jednej drevenej latríny. Starosta obce už o nej nechce ani len počuť. Pohľad na novú toaletu mu doslova vyrazil dých. Ja som v úžase a nesmierne sa teším. Splachovací záchod, pisoár či umývadlo sa stali realitou vďaka zbierke. Prispel primátor Popradu, zamestnanci mestského úradu, ale aj hokejisti. Nadšenie pri zbierke vraj bolo obrovské. Ten hlavný dôvod bol to spojenie s Popradom, pretože Poprad si naozaj nezaslúži, aby bol spojený s nejakou latrínou. To je krasota. Tak už môže prísť aj prezident. Je to krajšie ako moja úradovňa. Starosta obce hospodári s ročným rozpočtom necelých 500 000. Ak by mal novú toaletu zaplatiť z obecnej pokladnice, Ruskú Voľu nad Popradom by to zrujnovalo. Okrem toalety sme museli vybudovať aj žumpu, pretože tu nie je kanalizácia a celkové náklady boli 160 000 korún. Starosta obce sa nám priznal, že latrína bola skutočnou hanbou obce. Bol z nej nervózny, pretože v lete sa to s tými muchami nedalo vydržať. Som sa ponáhľal aj v zime, že by som sa mal čím skôr odišiel. Ale myslím, že na tom novom vecku sa mi budú hrliť samé vynikajúce nápady, ktoré pomôžu našej obci. Nová toaleta urobila starostovi takú radosť, že o nej bez urážky hovorí ako o stavbe roka v obci. No a jedným dýchom dodáva, že dobrí ľudia ešte nevymreli. Ján Tribula, televízia Markíza.